Lucie Košureková, dneska Mikulášská nadílka jak z české strany, tak teďkom i ze slovenské strany, co k tomu říct? Je to super, konečne sme hrali svoju hru. Možno po tej prvej tretine sme sa konečne zobudili, Američanky začali šetriť sily a máme z toho naozaj veľkú radosť. Predovšetkým preto, že včerajší zápas bol taký nejaký nemastný, neslaný a tento zápas naozaj nás nakopne do tých ďalších bojov. Bylo vidět, že jste si užívali celý zápas, že tam toho napadlo opravdu hodně, ale v čem ty Američanky byly lehčí soupeř než včera Rusky? Možno technicky, systémovo, myslím si, že asi vo všetkom. Prišlo mi, že Rusky boli na nás pripravené, priamo na našu hru. Američanky pravdepodobne nemali zdroje odkiaľ brať, nemali vlastne žiadnu prípravu priamo na nás a z toho vlastne plynuli aj tie góly. Díky moc a hodně štěstí do dalších zápasů. Díky moc. Ja to máme, som sa ich spýtala, že